škrydly majú podľa materiálu a spôsobu výroby rôznu presnosť tvaru. Odchýlky nie sú žiadúce, pretože vzniká riziko zatečenia do strechy. Rovnosť škrydiel vieme posúdiť jednoduchým testom, balancom ruky na krytine položenej na dokonale rovnej platni. Na zabezpečenie čo najväčšej presnosti pri bramaku sa vzorky z každej výrobnej šarže testujú na zariadení Profaktor, ktoré odhalí aj tie najjemnejšie odchýlky s milimetrovou presnosťou. Keď kladieme škrydlu bramak, nikdy nemáme problém s tým, že by bola vykrútená a vďaka presnému tvaru krytiny nevznikajú na streche škáry a zákazník sa tak nemusí obávať, že by mu do strechy zatieklo. Presná škrydla bramak v porovnaní s bežnou pálenou škrydlou znamená väčšiu istotu ochrany pred vniknutím vody alebo nafúkaného snehu do strechy.